Je audiokomentár. My sme Pípa a Pi z bláznivej rakety, my sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá výprava z mačacej planéty, čo sa chce pochváliť, že pozná zem. Hľadáme na zemi, hľadáme vás, nech je nás priateľov pod slnkom viac. My sme Pípa a Pi z mačacej planéty, my sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá posádka, čo ide sem. Pristali sme, ale kde? Vidím tu psi. Ani mačičky sa predsa s obsami nepriatelíme. To nie je pes. Sledujeme vlka. Vlk je jedným z predchodcov psa domáceho. No vidíš, upokoj sa, Pi. Nie je to žiaden pes. Je to len predchodca. Na zemi okolo 400 psích plemien. Toľko psov? Z jedného vlka? Nie len z vlka. Južné plemená odvodené zo šakala, severské z vlka. Jej, pozri sa, Pá. Jeden sem uteká. A niečo tam dole má? Samica vlka, vlčica, vracia sa k nore. Brloch situovaný maximálne 500 metrov od zdroja vody. Na najpokojnejšom mieste rozmery vlčej nory 150 krát 100 krát 75 cm a s povrchom je spojená chodbou 3 až 7 metrov dlhou. Noru vyhľadáva a vyhrabáva zvyčajne samica. A prečo akurát samica? No naozaj, no prečo? Mamička vlčica vyhrabe noru. Hrá sa s deťmi. O všetko sa musí postarať sama. A vlk sa zatiaľ túla niekde po lese. Vlk termín. Ak sa raz vytvorí rodičovský pár, býva stabilný až do smrti jedného z partnerov. Ale kde len je ten verný vlk tak dlho? Zháňa obed. Pri dostatku potravy vlčí pár loví 5 až 7 kilometrov od vlastného brlohu. Aha, chráni si tak bezpečnosť vlastnej nory. Ale týmto maličkým chutí zatiaľ najviac mliečko od mamičky. Vlčica rodí 2 až 5 mláďat. Doba dojčenia 1,5 mesiaca. Po roku sa mláďatá osamostatnia.
Pozri, tu sa už jeden osamostatňuje. Leďme za ním. Pozri, Pi, ako sa krásne motká. Bude z neho výborný bežec. Niekde som čítal, Pa, že vlk môže bežať 2 hodiny 60 kilometrovou rýchlosťou. No vieš si to predstaviť, Pa? Psi aj dobre plávajú. To som zvedavá, kam chce ten maličký doplávať. Možno bude loviť. Skôr bude ulovený on sám. Mali by sme mu pomôcť, Vševet. Vlčica si ho nájde sama. Pozri, títo jej asi pomáhajú hľadať. Títo vlci sú na love. Vlk žije a loví vo svorkách. Čo je to svorka, Vševet? Skupina 5 až 20 vlkov. A najsilnejší z nich je vodca svorky. A ostatní sa mu musia podriadiť. Podriadenosť vyjadrujú polohou bezbranného. Znamená prevalenie sa na chrbát a odkrytie brucha a krku. A čo vlastne lovia? Nikde nič nevidím. Aj malá svorka si trúfne na dospelého losa alebo jelenia. Zo stáda si vyberá vždy najslabší kus. Ja som raz čítala, že vlk zjedol červenú čiapočku. Aj s košíkom a babičkou. A ja som to čítal. Rozprávky, ktorými sa strašia malé deti. Vlkovi sa zmestia do žalúdka až 3 kilogramy mesa, no červené čiapočky zásadne nie je a babičky už vonkoncom. To značí, že vlci nie sú zlí. No, ani dobrí. Vlci sú vlci. Ale Pi, zdravé zvieratá predsa majú dosť síl na útek. Vlci preverujú ich fyzickú zdatnosť a ulovia iba tých najslabších. Veľmi správne. Vlk vykonáva v lese sanitárnu činnosť. Čo ťa to zase pochytilo, Pi? Preverujem si fyzickú zdatnosť, aby som mal dosť síl na útek. Hľadáme na zemi, hľadáme vás. Nech je nás priateľov pod slnkom viac. My sme Pípa a Pi z mačacej planéty. My sme tá posádka, čo prišla sem. My sme tá posádka, čo prišla